Dobrý deň, milí priatelia, milí deviatáci. V tomto videu sa pozrieme na také dve záležitosti, ktoré sú v testovaní 9 vždy také obťažné. A ja som to nazval takto, že sa ich žiaci boja. To boja som dal do úvodzoviek, pretože pre niekoho to nie je žiadny strach, pre niekoho to zase strach je. Niekto to berie úplne normálne, niekto sa z toho tak, že jej dá, no čo teraz, hej. Takže v tomto videu to rozoberieme. A budem sa vám snažiť zdôvodniť aj to, prečo som aj ja teda mám taký názor, že to testovanie 9 možno v tejto verzii nie je až tak úplne vhodné. Ale zase, je to len môj názor, prezentujem tu svoje myšlienky, takže nejakým spôsobom toto nie je myšlienka, dajme tomu 250 učiteľov na Slovensku, i keď možno áno, možno nie, uvidíme. Je to prezentácia mojej myšlienky. I keď ten názor, že ktorý sa žiaci boja, viem, že nie je možno úplne taký vhodný, ale tak, no, sú to v podstate také dve veci alebo dve záležitosti, ktoré ten žiak si povie, že s týmto som sa možno nestretol. Tá prvá vec, ktorá spôsobuje v žiakoch možno také jemné, ľahké potenie, je, že dĺžka toho testu je 90 minút. Prečo to spôsobuje problémy? Pretože keď si predstavíš klasickú štandardnú hodinu, tak vieme, že klasická štandardná hodina trvá 45 minút. Hej, samozrejme, odmyslíme si to, že pani učiteľka príde neskôr, ešte si ide pre kávičku, hej, pán učiteľ odíde zase o 2 minúty skôr z tej hodiny, 4 minúty sa zisťuje, kto chýba a tak ďalej, ale vieme, že štandardná hodina by mala trvať 45 minút. A keď ste z matematiky písali nejaké väčšie písomné práce, možno nejakú vstupnú, poloročnú, trištvrteročnú a tak ďalej, tak viete, že vo väčšine prípadov tiež táto písomná práca trvá 40 až 45 minút. Inak povedané celú vyučovaciu hodinu. A zrazu príde testovanie 9. A váš test, ktorý je naozaj veľmi dôležitý, pretože viete, že z toho testu môžeš získať nejaké body aj na príjmačky, prípadne pokiaľ testovanie 9 napíšeš veľmi dobre, či už zo slovenčiny alebo z matematiky, napríklad nad 90%, tak viete, že niektoré školy to majú priamo v tých kritériách na prijatie zahrnuté, že môžeš byť prijatý bez príjmacích skúšok. Ale pozor! Neplatí to vždy, hej, neplatí to pre každú školu, lebo niektoré školy to tam nemajú, že získaš 95% z matiky, OK, získaš za to nejaké body k príjmačkám, ale neznamená to, že si prijatý automaticky bez príjmaček. Niektoré školy to majú, niektoré nie. A zrazu, pri jednom z najdôležitejších testov, ktoré na základnej škole píšeš, sa stretávaš s 90-minútovou dotáciou. To znamená, že ten test môžeš písať 90 minút. Prečo sa toho žiaci boja? No pretože vo väčšine prípadov za celý ten druhý stupeň si nepísal a nepísala žiadnu písomnú prácu, ktorá by trvala 90 minút. Samozrejme, keď píšeš štvrťročku, ktorá trvá 45, OK, ale stále je to len polovica toho času. Keď ti pani učiteľka alebo pán učiteľ dajú tú možnosť, dajme tomu pred testovaním 9, že sa im podarí nejako spojiť dve vyučovacie hodiny a na nich si trénujete písanie, že vieš čo, skús si, ako sa píše test, 90 minút, OK, to je super. Je to veľmi super, pokiaľ to niektorí páni učiteľi a pani učiteľky zvládnu si takto vybaviť, prípadne majú v 9. ročníku 2 hodiny matiky po sebe. Tam ten priestor na to vyskúšať si 90-minútovú písomnú prácu určite je. A je super, pokiaľ to vaši učitelia využívajú. Ale samozrejme, nie každá škola má takéto možnosti, že si do rozvrhu môže dať dve matematiky v 9. ročníku, ktoré idú po sebe. Prípadne pani učiteľka, pán učiteľ nemá túto formu ako keby výučby, že chce žiakom poskytnúť tú možnosť napísať si takúto písomnú prácu. Nemusí, nie je to samozrejme jeho alebo jej povinnosť. Ale je to samozrejme super, pokiaľ ti to pani učiteľka a pán učiteľ umožňa. Pretože ty si na to máš možnosť natrénovať, ako sa vlastne správaš počas tých 90 minút. Čo robí tvoja hlava, akým spôsobom počítaš, čo ti ide lepšie, čo ti ide horšie, kedy už sám na sebe a sama na sebe cítiš, že už jednoducho tá tvoja koncentrácia polavuje a tak ďalej. A počas tých klasických písomných prác, ktoré trvajú 45 minút, sa to natrénovať až tak dobre nedá. Samozrejme, aj keď by pani učiteľka ti umožnila napríklad, že 60 minút, že to k tomu ešte spojí prestávku, OK, ale stále to bohužiaľ nie je tých 90 minút. Takže toto je taká prvá vecička, keď so žiakmi debatujem alebo aj s kolegami, že čo sa možno aj im na testovaní 9 nepáči, ja som určite zastanca toho, aby keď už sa testovanie 9 má písať, aby sa to možno vrátilo k tej klasickej štandardnej verzii. To bolo 60 minút a 20 úloh. Pretože predložiť čas, keď píšeš štvrťročku zo 45 minút na 60, to nie je zase až o toľko, pretože viete, že aj možno vaši učitelia niekedy
tú prestávku trošku potiahnú a povedia, že začneme o 5 minút skôr a skončíme o 5 minút neskôr, hej, v rámci prestávky. To znamená, že ti dajú možnosť nejakých 55 minút. A to už je veľmi blízko k tej 60-ke. Ale aby sa čas písomnej práce zo 45 predĺžil dvojnásobne na 90, nemáte s tým bohužiaľ žiadne skúsenosti. Ak áno, tak je to fajn. Ale dovolím si povedať, že väčšina žiakov nepísala v priebehu základnej školy a druhého stupňa 90-minútovú písomnú prácu. Tá druhá zákernosť, alebo teda vecička, ktorej sa žiaci v rámci toho testu boja, je tých 30 úloh. Opäť sme pri tom. Veľmi často, teraz budem trošku neskromný, dovolím si povedať, že nikdy ste nepísali na základnej škole na druhom stupni písomnú prácu, ktorá by obsahovala 30 úloh. Áno, viem, keď píšete nejakú štvrťročku alebo poloročku, pani učiteľka ti dá možno 5, možno 6, možno 7 úloh, ale tie po tebe chce, aby si vyriešil kompletne. Samozrejme, že tu v rámci týchto 30 úloh máte zahrnuté to, že nemusíte to jednoducho počítať úplne, že kompletne, nechce sa po tebe zápis, nechce sa po tebe odpoveď a tak ďalej. Chce sa po tebe len to, aby si to vypočítal a tú odpoveď zapísal do odpoveďového hárka. Ale dovolím si povedať zase, že tých 30 úloh, ktoré v tom teste za 90 minút máte vyriešiť, tak je to pomerne veľa. A tá tvoja koncentrácia jednoducho poľavuje. Hej, ty si samozrejme vypočítaš nejakých 5, možno 10 úloh, dáš si kratučku pauzu, potom ďalších 10 úloh a tak ďalej. Ale dovolím si povedať, že v dnešnej dobe pri tejto verzii 90 minút a 30 úloh napísať testovanie 9 nad 80 alebo 85% je naozaj veľmi veľký úspech, pretože nemáte s tým na jednu stranu skúsenosti, sami zisťujete, akým spôsobom sa správa tvoja hlava, tvoje myšlienky, tvoje telo v rámci tých 90 minút, čo sa deje s tvojou koncentráciou a tak ďalej. Takže tu naozaj napísať testovanie nad 80-85% a viac už je podľa môjho názoru veľmi veľký úspech. Takže toto sú dve také veci, ktoré keď som so žiakmi debatoval, aj s kolegami, možno aj s rodičmi, že z ktorých majú či už žiaci, rodičia a tak ďalej rôzne obavy, hej, alebo že jednoducho nie sú s tým úplne stotožnení. Tieto som si teda vybral aj ja a snažil som sa ich vám stručne okomentovať. A aj to, prečo si myslím, že by možno bolo fajn vrátiť sa k testovaniu 9 v rámci tej štandardnej verzie 60 minút a 20 úloh. Ale to ja samozrejme z tohto YouTube kanálu neovplyvním. Ešte raz pripomínam, boli to len moje myšlienky. Nejakým spôsobom som to nechcel ako keby pobúriť nejakú verejnosť, prípadne nadriadených na Nivame a podobne, ale tak možno keby sa tam na tom Nivame nad tým naozaj zamysleli, že či sa žiaci s týmto a s týmto na tej základnej škole veľmi často stretnú a má zmysel to testovať. Každopádne, na tomto YouTube kanáli môžete nájsť celú prípravu na testovanie 9 2024 a ak by ste chceli získať ešte prístup k bonusovým videám, kde som robil kompletnejšiu prípravu, väčšiu, rozsiahlejšiu, rozšírenejšiu, tak dole pod videom, keď kliknete na tlačítko pripojiť sa a vyberiete si úroveň členstva 9, tak sa vám otvorí prístup k obrovskému množstvu videí, či už cvičných testov, alebo spracovaných tém. Tak si môžete skúsiť počítať 90 minút a môžete si vyberať rôzne úlohy, aby ich bolo 30. Majte sa pekne, držte sa, určite sa buďte zdraví, veľa šťastia v škole aj na testovaní 9. A nebojte sa, ono to dobre dopadne. Ahoj!